Dobrý deň, milí Humenčania. Dovoľte mi, aby som vás informoval o aktuálnej situácii s dodávkami tepla, ktorá je ovplyvnená zložitou situáciou v spoločnosti Chemes. Táto spoločnosť, ktorá je výrobcom tepla pre naše mesto a energií pre firmy v priemyselnom parku, požiadala pred niekoľkými týždňami o vyhlásenie konkurzu kvôli dlhom voči spoločnosti VEZ vo výške viac ako 19 miliónov eur. A posledné mesiace neplatí za plyn ani štátnemu SPP, čo musela riešiť až vláda. Chcem vás ubezpečiť, že sme pripravení na možné odpojenie Chemesu od dodávok energií od SPP. Už niekoľko mesiacov rokujeme s Ministerstvom hospodárstva, Úradom pre reguláciu sieťových odvetví, Teplárenským holdingom a SPP. Boli prijaté legislatívne opatrenia na prevzatie energetických zariadení v prípade núdze a taktiež pripravujeme dokumenty potrebné na vyhlásenie stavu núdze v tepelnej energetike. Humenská energetická spoločnosť a štátny teplárenský holding spolupracujú tiež na vybudovaní záložných zdrojov tepla, ktoré vidíte za mnou, a ich pripojení do mestských rozvodov. Prosím vás o trpezlivosť, keďže pri zapájaní týchto záložných zdrojov môže dôjsť na budúci týždeň ku krátkodobému prerušeniu dodávky teplej vody. Ubezpečujem vás, že takéto prerušenie bude trvať len nevyhnutný čas. Rovnako nám záleží aj na zamestnancoch firiem v priemyselnom parku. Sme v neustálých rokovaniach s Ministerstvom hospodárstva, s Úradom pre reguláciu sieťových odvetví, Teplárenským holdingom o zabezpečení dodávok energií pre firmy v tomto parku. Chemes dostal od štátneho teplárenského holdingu MHTH ponuku na prevzatie energetických zariadení, čo by mohlo vyriešiť problémy s energiami. Teraz je na Chemese, aby konal konštruktívne a neohrozil živobytie ľudí a činnosť firiem.